Čaute ľudia, dneska vás vítam u dnešného videa, kde si zahráme Euro Truck Simulator 2. Mám level 2, pred chvíľou som si to stiahla, tak ideme urobiť ponuku práce. Slovensku, prosím. Vyskúšajme. Dobre, ideme do Česka. Tí, čo to pozerajú v Česku, tak mám ešte zákazku. Dobre, to ideme pokračovať v preprave. Jedine najhoršie je, že takže vážne, však nevidím nič. Predstavte si, že to ide len, mám ísť len 80 a to mi už bere 160 eur, keď prekročím rýchlosť, to čo je. A prosím, toto hráva, prosím vás, napíšte mi do komentára, jak sa zapínajú svetla, alebo ja neviem jak. Ja idem len 60 km, môžete to vidieť napravo dole. To čo je? Ja chcem nájsť mapu. Počkej, jak sa dáva mapa. Ja neviem. Ja chcem nájsť odpočívadlo, nech bude konečne deň. Nechcem, aby tu bolo takto. 0,25, super. Zatiaľ sa budem takto prechádzať. No chod. Už prekračujem rýchlo zo 4 km, no a čo? Konečne 90, že 10 sekúnd sa robím na 90. Ja chcem už to odpočívať. Ubehneme. To nejde viac ako 90. Poďme, to čo ja varujem. Však poď. Brzdí tu jak Maďarko. Ja by som chcel, ja teraz na neho trúbim, len mám vypaté zvuky, aby si ma počuli. Tam je vlak, ojojojoj. Jak to? Ja nebudem furt držať na klávesnici. Nevidím nič. Čakaj, aha, tu mám započiť. Nevidím nič ani zákrucu, by mali byť aspoň osvetlené tie diaľnice. Ježiši, on čo stojí? No, konečne. Napíšte mi. Prečo mi nejdu tie svetla, ja stlačam jelen. No tak. Kvôli tebe som stratila víc koľko času hintem predo mnou. Nevidím nič, čierota. To jak mám ísť, to mám započiť aj. Takéto malé svetlo ako kokos.
nevidím nič. Tu jak postavili tú cestu. To je akože kolóna kvôli mne, lebo nevidím nič. Len diaľkové musí mať zapaty. A to drží miečko. Takéto malé. Ja by som povedala, že prečo takéto malé uličky, však tam sa ani nákladom nevie vepchať. Aha. 160 €. Ale on mi tam vletel, ja sa kúka, zabrzdí, však ja som išla a on mi tam vletel, tak mu treba. Bude byť narazil, bude byť skapal do rána. Toto čo je? No konečne odpočívadla, som taká rada. Konečne už budete vidieť okolie, lebo toto je strašné. A ja sa pôjdem vyspíkať. Nevidím nič. Dobre. Vidím. Ešte, že lampy sú tu. Teda mám kde ísť, ja to neubrzdím. To je strašne, to proste nevie brzdiť tento môj kamión. Ja brzdím 10 sekúnd. No proste nič. No konečne aspoň vidíte čiastočne niečo. A ja si idem odpočinúť. Idem si ešte tankovať nemám dosť. Takéto malé parkovanie ľudia. Toto čo je? Chcem mi dávať pokutu za to. Vypínam motor a ideme spínkať. Konečne. Je to tady. Ja som taká rada. I konečne to dostalo rozum. A táto žena nevie otočiť kamión. No vidíš, že tu ide kamiónik. A my pokračujeme v ceste. Však ale prečo? Napíšte mi, prečo mi nejdú tie svetlá, lebo ja tu stláčam ječko na klávesnici a ono by mi to malo ísť samé, že držať, ono proste, ja to musím držať ako 50 je tu super. Čau kamarát. On sa rozbieha 50 minút a potom keď zastavím, brzdím 10 minút. No, 10 sekúnd, tak. Toto neví zabrzdiť. Ja to budem tak robiť, že vždycky vypnem motor. Tak mi to rýchlo zabrzdí. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ale ako uznávam, že tento simulátor je strašne prepracovaný, lebo akože fakt, keď ideme do Bratislavy, tak je to akože bratislavský hrad akože OP. Ja si dám prvý pohľad, aby sme sa tak vžili do toho. Takto sa mi lepšie karuje. To je taký zlý pocit, že narazíte do toho, lebo máte asi 10 metrov za sebou. Ako ale? Nejaký modrac. Ty kokos. Tunel Višňové, ale srandem, toto nie je tunel Višňové a tu sa koršuje Fico. Oh my
my god, tu sa korčuje Fico. Hej, ty čo robíš? Ja by som do neho zasa napálila, on čo robí? Teraz sa musím zasa kvôli nemu vycúvať. Takéto malé, však tam nikdy netrafím. Nikdy. Toto čo je? Oh my god. Ľudia, ja by som sa tam nikdy netrafila. A ešte henten mi tam vletí. No super. Takto sa... Wins. No konečne sme doručili tú zásielku, super. Dúfam, že mi dáte aspoň 50 000, lebo uvidíte. Ja nejdem na červenú, že som zastala na prechode. Jazda na červenú. Čo je? Ja nemôžem za to, že mi to zle brzdí. Poďte. No. A ten ide. No, konečne. Také malé otvory, však pre kamión, chudá kamión. Akože henta mám zastaviť. Ja to tu pekne zacúvam. To, čo robí ten kamión. Tak poškodenie návesu nevadí. Dáme im to. Dáme im to takto. A tam to chcú. Dobre. Dobre. A hneď vypnem tam motor. Nie, to je jedno. Vypnem motor. A hneď to reaguje. Dobre, ja budem vypínať na červený motor. Vyložíme. Jak neskoro? Ja nemôžem za to, že je to neskoro. 13 hodín, však ja som unavená, nemôžem ísť večer. Dobre, pokračujeme na ďalšiu zásielku. Tvárim sa ako. Rýchla práca, no chcem. Za 6 000, ok, idem. Tu, dobre, ideme. Prijať prácu. Dáme ešte jednu jazdu a končím. Ja budem vypínať furt motor na červenej. Nevie mi to zabrzdiť. Aspoň, že Volvo. Akože Volvo? No idem sa pozrieť, čo tam mám, jaký. Oh my god, to čo je? To je dlhšie než hento. Sa mi zdá. Naozaj. Áno, je to dlhšie o 100-krát. O 100-krát. Jaké ihrisko? LKV. No tu je to ešte, že bez aut. No ideme vyskúšať motor. Motor. Zastavil. Dobre.
naštartujem. No, takto budeme fungovať stále. Už. Musím chodiť po tomto pruhu a hento auto tu môže byť. Dobre, Ečko. Yes, OK. Budeme používať. No a naštartujem. A už je červená. Tí typci, ahojte. To čo robí? Však ťa potlačím, či čo chceš? No choď. Hýbaj. No proste no reaction. No. Ani mi na červenú. A nemôžem ísť na červenú, no. Čo je? Mi nedáva zmysel. Toto. On mohol ísť a ja nie. Ja by som dostala pokutu. Som zvedavá. Ne. Oh my god, no konečne. Oni chodia po kolejniciach. To mi nedáva zmysel. Však tam chodí trolejbus po kolejniciach. No konečne opustil tento gras. A po kolejniciach chodili, to čo je? Zasa červená. Vypni motor! Ono mi to proste nevypalo motor. Ja stlačam Ečko a proste ono nič, no reaction. Ale ešte, že mi to nedalo pokutu za prekročenie. Hej. Konečne diaľnica. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Ja sa budem držať v strede, lebo zasa mi tu nabúrajú. Budem takto krúžiť. Žiadne také. Dobre, idem sem. Nebudem provokovať. Aha, musím sa dať sem. Lebo nezabáčume. Wow. Wow. Odpočívadlo my nepotrebujeme, my máme teda vážnu robotu. Ale všimli ste si, ja keď mám first person, tak mi to ide rýchlejšie. V prvej osobe mi to ide rýchlejšie.
O niečo sa cítim. Tento ide 94 a policia. Jak tam bola policia. A ja len taká, čo je drahá policia tu. A ona ide, tá nie, ja som v pohode. Ja idem 77, ale potom tomu vypalím, no ideme. Nie, nebudem riskovať. Takto pôjdem. A potom, lebo ona má proste oči všade v tomto simulátore. Opa. Ani sa nenazdám a už deň 90. A tak sa má aj chodiť 90-ko, tak nejak. Ideme rovno. A keby ste chceli, tento simulátor je zadarmo free. Ešte 2 hodiny. Ale prepočte, je to tak 5 minút. Alebo koľko. Ideme stále rovno. A tu bude asi polícia. Či čo? Mi tam písala. Lebo ono niekedy mi tam píše, že meranie. A čo keď budeme mať? Ten typek ma obieha. Hej. Mám si druhú osobu, ako to vyzerá. No. Kto ví, čo v tom je? Ropa. Ale nie. Ten predošlý kamión, ten utiahoval ako 90. Áno, rovných a tento ide 95, čiže o 5 km rýchlejšie. Máme pumpu. Ináč ja potrebujem už pumpu. No. Zaplatí mi to moja ona. Ale nechce sa mi otáčať, čiže pôjdem rovno. Čo bolo? Motor zholiar, čo najskôr navštívu servis, nevadí. My si poradíme aj tak. Trošku buchnuté, nevadí. Nikto nevšimne. Oho, ono mi to ide len v 80. Tak dobre, pridel. Dobre, ide to. Žiadny motor nezlyhal, ide po pohode. Ťahá to. Kavaraka tunel. Na tých stromoch si mohli trocha dať záležať. Na oblakoch ako OK, ale na tých stromoch čau. Viacej mohli. I'm gonna wanna cliff. Budeme v Česku za chvíľu. Ale ešte sme asi není. Taká rieka. No.
Jak Italian? Ja to mám viesť do Česka. Wow, toto nie. Ono mi to neprstí. Dobre, budem vypínať motor. No, ešte, že mi to vypínať. Nevadí, že motor zlyhal, my si poradíme. Nevadí, že motor zlyhal. Poškodenie na 30%, nevadí. To len zatáčky. Dobre, ideme first person. My to stihneme. My to stihneme. My to stihneme. OK, ľudia. Už sme za chvíľu tam. Aha, tu už je. Len takto chodiť. Žiadne auto nechodí. Aha, tak je do protismeru, čo? To čo je? Nebudeš ma prebiehať, kamoško? Si dočkáš? Tu mi musia dať príplatok za to, že chodím takouto cestou. 70 na takejto ceste. Dáme 90, ak to vyšlape. Toho 2 vyšlape 70. To čo je? Som za takýmito cestami. To je 12 km podľa tejto hry je to 12 km. To je skoro jak do Hlovca. To je skoro jak do Hlovca. Tam je chalúbka. Osem kilometrov, toto je asi podľa nich. 6 kilometrov. 5 kilometrov. 4 3 2 1 a nuda. Zasa to musí zacúvať. Enter. Ten typek. A to sem na istotu. To drevo mohli dať aj lepšie. Dobre, daj to takto. Nevadí. Dobre, čaute ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa.